Láska, presne máš pravdu. Povedz ty, vítajte, nech nehovorím. Povedz loď. Loď. Tak by som ti dačo pekne povedal, ale nie do slovenského eteru. Čaute. Čaute. Chcel by som vás veľmi pekne privítať pri tretej časti podcastu Nevyautuj autistu Intim Out. A v tejto časti sa budeme venovať rozhovoru o našej návšteve mesta Rím, o audiencii Svätého Otca vo Vatikáne. A o tom, ako sme sa dostali na audienciu k pápežovi. Keď sme ešte boli na Sicílii, rozmýšľali sme, kde by sme sa vyspali po ceste domov, pretože sme vedeli, že nás čaká dlhá cesta. Najprv sme rozprávali o Benátkach. Áno, lenže potom som Miške hovoril, že nie je možné, že sme v Taliansku, nenavštívime hlavné mesto Talianska, svetoznáme mesto Rím, a že taká príležitosť sa naskytne fakt málo kedy, že poďme sa pozrieť do toho Vatikánu, jak to tam vyzerá. Keďže sme sa bavili o tom, že teda Rím, dobre, tak ja som jedno ráno sa skôr zobudila než chlapci moji a začala som si googliť, že teda tak keď už budeme vo Vatikáne, tak poďme pozrieť pápeža, že či náhodou nebude mať nejakú svätú omšu alebo niečo. No a keď som tak googlila, vyhodilo mi stránku, ktorá ponúkala možnosť zúčastniť sa generálnej audiencie. A to bola asi najčastejšia otázka na sociálnych sieťach, keď som dala vonku príspevok o tom, že sme sa tam zúčastnili a že akým spôsobom sme sa tam dostali, lebo ako som už spomenula v predchádzajúcej časti, ľudia si dneska vôbec negooglia, rovno chcú odpovede od všetkých, či už influencerov, či niekoho, kto robí stránku alebo niečo. Stačí si to naozaj hodiť do Google a napísať, ako sa dá dostať k pápežovi. A tam vám vyhodí 4 stránky, prvé ignorovať a potom sa dostanete na Vatikánske news a tam sa dajú prečítať články o tom, ako sa vlastne dá dostať či už na audienciu, alebo osobnú audienciu, tam sa veľmi nedá dostať, ale dobre, napíšu tam článok tiež o tom. Sú tam články o tom napísané takisto, ale no a prečítala som si vlastne na tom Vatican News o tom, ako sa dá dostať na tú audienciu. A tam písalo, že vlastne je to zadarmo. Si treba ísť proste len vyzdvihnúť vstupenky k švajčiarskej garde. Áno, ale keďže my sme nemali ako sa dostať ku švajčiarskej garde a nemali sme ani predstavu o tom, čo to tá švajčiarska garda je, lebo však povedzme si tak, v živote sme v Ríme ani jeden nebol. Takže som si dala teda, ako sa dostať a či vie niekto zabezpečiť, aby sme sa tam dostali. A vyhodilo mi stránku jednej agentúry, ktorú som si našla a tam bolo popísané, že teda za nás vyzdvihnú pozvánky a garantujú nám, že sa dostaneme na audienciu k pápežovi. Tie audiencie sú vlastne každú stredu, pokiaľ nie je pápež hospitalizovaný alebo chorý alebo niečo. No a vraveli sme si, že teda dobre, teda ja som si vravela, lebo ja som to sama googlila vtedy, že koľko to asi vyjde. Tak vyšlo to 52 eur pre nás troch, s tým, že už sme nemali starosť, vedeli sme, že ráno prídeme tam a tam, dajú nám lístky a ešte nás aj odprevadia a ešte nám aj niečo povedia, čo sa týka Baziliky San Pietro. A tak som teda rozmýšľala, že áno, nie. A stále som váhala, že predsa je to 52 eur, že je to hodne a to. Tak som písala svojmu otcovi a som sa ho pýtala, že počúvaj, mám možnosť ísť ku pápežovi. Ale bude to stať toľko a toľko, mám ísť? A napísal, jasné, že áno. Takže som hneď bez porady s Martinom asi prvýkrát v živote niečo bukla. No a potom sme už, keď sa Martin s Ondrejkom zobudili, tak som mu len oznámila, že Martin, ideme ku pápežovi na audienciu. A Martin povedal, že OK. Človek sa ráno zobudí, manželka na ňo vybafne s takýmto prekvapením. Poďme teda k tej audiencii, lebo tam asi najviac ľudí toto zaujíma. Čiže Google, ako sa dostať na audienciu, OK? My tým, že sme mali v podstate tie miesta isté, ja som automaticky skúsila napísať tej agentúre, že teda Ondrejko je autista, že či by sa nedalo dostať trošku bližšie možno k tomu pápežovi, než tak všeobecne, tak napísali, že samozrejme povedzte svojej sprievodkyni, ona vám zaistí miesto. Treba podotknúť, že my sme si mysleli, že to bude vonku. Nie?
Tak ako ukazujú v telke, že je proste pápež hore v okne a vy ste dole na námestí a tam všetci mávate s vlajkami a tak. Lenže pre naše šťastie, by som povedala, že veľké šťastie, pršalo v ten deň, aj deň predtým, aj deň predtým. 3 dní tam pršalo, čiže celý Rím, ale to si poviem, potom sme prechodili tak, že sme mokli, ale OK. Mali sme sa stretnúť o 6:45, takže sme si natočili budík a išli sme skoro ráno. No a keď sme tam prišli, tak tam vlastne si nás tá agentúra rozhadzovala, že kto je po anglicky, kto je po taliansky, kto je neviem aký jazyk. A povedali, že ako to bude prebiehať. Ja som samozrejme priskočila k tej pani a rovno som si do Google napísala po taliansky, teda po slovensky, nech jej to dá v angličtine, nech tam nehápkam, lebo však vždycky, keď sa dostanem do situácie, že treba rozprávať po anglicky v kľude, tak viem. A keď treba v nejakej takej situácii, tak neviem, ako sa volám po anglicky. Takže som si to napísala na telefón, nech je to preloží a napísala som tam, že bolo mi povedané, že vám mám povedať, že syn je autista a že chcela by som sa opýtať, či je možné, buď možno sa stretnúť priamo, čo som akože mala veľmi ako ružové okuliare, ale OK, život je o náhodách, takže či by nás aspoň dostala teda bližšie niekam, alebo či nie je nejaká sekcia pre ZTP a proste, lebo človek vidí vždycky v tej telke, nie, že vozičkári sú vpredu a že tam dávajú babetka, tak aby mali šancu vlastne sa dotknúť možno toho svätého Otca. Tak samozrejme odpoveď bola jasné, držte sa pri mne, čiže celý čas nás sprevádzala po tom námestí. No a keď sme videli tú radu... Tak sme si povedali, však tady to sme ráno šli a nikto tu nebol. Takže keď máte možnosť byť v Ríme tak, že si vyzdvihnete lístky, ušetríte si 52 eur, to je prvá vec. A druhá vec, keď sa tam postavíte o 5:30, tak budete prví. Ale zás ďalšia vec je to, že som si všimla, že oni vás aj tak do prvej rady nepustia. Lebo keď nás už potom brala dnu a boli sme v nejakej 29. rade, tak povedala, že sadnite si, prídem pre vás možno. A ja, že OK. Tak sadli sme si a za chvíľu, že come on. A proste povedala, že zohnala nám teda lepšie miesto a posadili nás vlastne všetci tí chlapi vo frakoch. Nás posadili vlastne do 11. rady, čo bolo, že mega super. Bolo to, že ja neviem, akože podľa mňa to ani nejde zachytiť fotoaparátom, ako veľmi blízko sme boli tomu pápežovi. Čo sa týka samotného priebehu, tak ja musím povedať, že som bola dojatá hneď ako vyšiel na tom vozíku, ako ho tlačili na vozíku pápeža a vtedy som sa akože rozplakala, úprimne rozplakala. A potom to bolo také, že už len neverím, že som tu, že štipnite ma. Fakt som tu, sedím tu, je tu pápež, ja som v jednej miestnosti s pápežom. Čože? Že ono, tak veľa tých zážitkov bolo za ten mesiac, že moja hlava mala problém to spracovať. Ja som tam sedela a hovorila som si, to nie je možné, že tu sedím, že proste to sa fakt deje, nesnívam, alebo hej. Ondrejko bol super, tancoval si tam, keď tam ľudia spievali. Najkrajšia energia bola na konci, keď pápež odchádzal a všetci Taliani kričali Viva papa a naspäť zakričali Vivo! To bola taká energia, že normálne za nechty zachádzala. To bolo neskutočné. Potom vlastne na konci tej audiencie som tak premýšľala, že idem skúsiť sa pchať pomedzi tých ľudí, lebo vedela som, že keby som chcela, dostanem sa k tomu papežovi, dotknem sa ho, ale na druhú stranu som si povedala, že je to také, že drze až, že asi sa to nehodí, tak sme odišli, ale verím tomu, že keby sme tam zostali ešte chvíľu a to, že keby som chcela, tak určite sa tam dostaneme. Ešte potom taký zážitok, ktorý sme tam mali, že pred nami sedela tiež autistka, myslím, že z Portugalska boli. Hneď som vedela, že to dievčatko je autistka, lebo to proste je vidno. A tiež bola potichý, hrala si tam mamkin mobil a mala nejakú loptičku, ja som si všimla. Za chvíľu, jak stlačala tú loptičku, som pocítila niečo mokré na nohách, v topánke všade. Jej tá loptička praskla, celú ma oliala tou vodou.
Takže trošku to bolo mamke trápne, ale dala som jej servitky, potierala ju a tak. Takže boli tam viacerí autisti, určite. Aj tam vpredu som zazerala nejaké také pohyby rúk a to, že som si myslela, že je to možné. Veľmi bolo zaujímavé vidieť to, ako sa úplne inak začali chovať, keď povedala vlastne, lebo oni tým, že musia byť prísni, takže kam idú proste, že neviem, čo po taliansky povedal, ale myslím si, že sa pýtal, kam ideš s nimi. A ona, že podľa mňa povedala, že to sú tí, čo majú autistu. Hneď zmekol, úplne sa usmial. Dobre, že sa nám nepoklonil a ukázal rukami, že máme ísť tam. A proste prišiel ďalší pán a nás usadil vlastne. Povedal, že tu môžete sadnúť alebo tu. Potom vlastne ma udivilo, že veľa miest bolo ešte voľných. Že kľudne mohli aj ísť tí, čo boli vzadu aj bližšie. Ale myslím si, že skôr to bolo o tom, že to mali nejaké rezervované, alebo tam mali prísť nejaký ešte niekto, kto nedošiel, si myslím ja. A bolo zaujímavé, že v podstate sestry z rádu nejakého, ktoré sa s ním potom stretli, lebo ináč môžete si to pozrieť na TV Lux, bolo to 21.1.2025. Je to v archíve, takže a síce nás tam nevidno, ale... Boli sme tam. Tak oni boli hneď vedľa nás a pritom sa potom s ním aj stretli na osobnej audiencii. Takže čo sa týka, takto by som povedala, že my sme veriaci tak triezvo, nie sme fanatici, že by sme nejak verili, neviem, jak extrémne, lebo sú ľudia, ktorí veria extrémne ale bolo to pre nás taký highlight tej viery. Nie? Jednoducho, nechcem povedať teraz, že som ožila, našla Boha na novo alebo niečo, ale určite, pokiaľ ste kresťania a veríte v Boha a veríte v to, čo všetko pápež predstavuje a čo robí a tak ďalej, určite by som odporúčala každému, lebo tá energia tam je neskutočná. A určite by som išla ešte raz. Pokiaľ by sme mali takú možnosť, že sa tam nejakým spôsobom ocitneme v Ríme, tak jednoznačne išla by som ešte raz na tú audienciu. A musí to byť super aj zvonku určite na tom námestí, ale modliť sa radšej asi za to zlé počasie, aby ste mohli ísť práve do toho vnútra, lebo tam je aj vidno tú organizáciu toho, ten šum, čo sa tam deje okolo, ako to majú perfektne zorganizované, ako to bolo proste vymyslené, vedia, čo majú robiť, kam koho môžu posadiť, kto sa dostane k tomu papežovi, kto nie. Že naozaj je pravda, že aj keby ste tam stali možno od 4 rána, aj tak by vás neposadili priamo do prvého radu, pretože v prvom rade vyzerá, že boli politici, nejakí prezidenti republik a také. Keď chcete to mať pohodlnejšie, tak ako my, že neviete čo a ako, neboli ste tam nikdy, kľudne by som odporúčila aj tú agentúru si nájsť, proste zaplatiť im tých 52 €. Minimálne to stojí za to, že potom už budete vedieť, ako to chodí. Hej, my by sme už teraz neplatili, podľa mňa. Jedine, že by sme nemali možnosť tam byť o deň skôr a získať tie lístky. Tak vtedy, hej. Čo ty na to, Martin? Čo nám k tomu ty povieš? Aké si mal pocity? Pocity to boli úžasné. Stretnúť opäť papeža. Ja už som raz stretol. V Košiciach som bol, keď bol Jan Pavol II. Teraz som bol veľmi rád, že sa mi naskytla možnosť druhého stretnutia s papežom. Tak ako Miška rozprávala, tá energia, to bolo neskutočné. Tak ako Miška spomínala, Ondrejko bol šťastný, že je tam. My spolu s ním taktiež. A celkovo aj tí ľudia, ktorí tam boli, dokázali sme tam vytvoriť takú atmosféru, takú priateľskú. Toto práve chcem povedať, že aj keby tam bol niekto neveriaci, vôbec to tam nebolo vidno. Lebo všetci sme tam boli jak jedna rodina. Tam sa ľudia držali za ruky, objímali sa tam, lebo sa videli ja neviem, bolo tam vidno, že tam nejaký kolegu stretol. Že naozaj minimálne toto zažiť, aj keby ste neviem ako neverili v Boha, tak minimálne tá autorita toho pápežstva a vidieť toho pápeža naživo je, že ozaj ohromujúci zážitok. Myslím si, že viem, že ešte stále som to nespracovala a to už bude pomaly mesiac. Čo sa to stalo. Pre mňa je tak veľa tých zážitkov, že až keď píšem tie články na výlety s autizmom, že až vtedy si uvedomujem, že ty kokos, my sme toto videli.
že naozaj za ten mesiac sme videli strašne veľa vecí, ktoré nové všetko je a proste treba to spracovávať a tak. A nestihala som to ani v podstate ani fotiť, nie to ešte prežiť tú chvíľu. Čiže čo sa týka toho, určite odporúčam, aj keď máte pocit, že vaše dieťa to možno nezvládne. Pozrite sa, keď pôjdete svojim autom, alebo však celkovo, keď pôjdete aj lietadlom, je to o tom, že vy sa kľudne môžete zbaliť aj ísť domov. To nie je o tom, že vás tam niekto drží. Áno, možno prídete o peniaze a teda. Preto treba, tak ako my, urobiť si plán a šporiť si do tej obaločky, doslova do obaločky a ukladať tam po 10, po 20, po 50, koľko vám rozpočet umožní, koľko vládze možno váš partner, alebo vy sami, alebo vaša rodina vám môže pomôcť. My sme to dokonca robili aj tak, že namiesto narodenín sme si pýtali cash a dávali sme si to vlastne do tej obaločky, aby sme to mali na to ubytovanie a na tú cestu. A samozrejme aj tú dovolenku z práce si treba šetriť. Určite to treba naplánovať. Není to len random, zobudím sa a idem do Talianska na mesiac. Sú aj takí ľudia a som za nich rada, že majú takú možnosť. My sme takú nemali, ale dokázali sme to aj tak, aj keď máme len priemerné platy a žijeme na východnom Slovensku, kde skapal pes doslova. A že sme dokázali pomocou YouTube, Google, Airbnb, Bookingu a všetkého toho sa dostať tam, kde sme len snívali, že raz budeme. A jednu vec, čo musím vypichnúť je, že ja som sa tak osmelila konečne po tých rokoch, doslova, že tu sa v tomto podcaste nehrajeme na chrumkavých, ako v Nevi auto autistu, kde musíme trošku vystupovať, že som konečne otvorila zobak. Áno. A rozprávala som po anglicky, použila som Google, pýtala som sa, doslova v Ríme sme nevedeli, čo máme robiť, ja som išla doslova za policajtami a policie som sa pýtala, prepáčte, že ruším toto a toto a toto. A v metre pána, toto a toto mi nefunguje, pomôžte nám. Bez problémov každý jeden človek, ktorého sme oslovili, samozrejme nešla som random k typkovi na ulici v Ríme, ale videla som, že sú tam karabinieri, išla som priamo za nimi. Oni sú na to zvyknutí, mi príde, takže naozaj aj písali mi potom kamarátky, že Ježiš, ja by som tam nešla, lebo sa bojím, že ja tam nebudem vedieť v metre. Metro? Keď ste boli v pražskom metre, taliansky není o nič horšie. Tak jak Miška vraví. Netreba sa bať, je to veľmi pekne znázornené. Viete si nájsť na Google, dokonca aj na tých zastávkach je nakreslené, aká pamiatka je na tej zastávke. Napríklad Koloseum je na Koloseo. Hej? Príklad. A potom je tam nejaká Bilboa, neviem čo, tam je nakreslená proste nejaká Fontana di Trevi alebo niečo. Už teraz nechcem kecať, ale je tam proste znázornené, pekne to tam hovorí po taliansky, po anglicky. Je to pekne znázornené pre ľudí, ktorí necestujú často metrom alebo pre turistov. Na každej zastávke, ktorá je niečím špecifické alebo niečím významné, niečo sa tam nachádza, je tam pekne znázornené, že čo tam je, v akej blízkosti. Nám sa dokonca stalo, že Martinovi nefungoval lístok, tak som vždycky našla niekoho, kto tam pracuje a povedala, že proste máme kúpené, ale nejde mu ten lístok. Zobral svoju, pípol mu, chodte. A to sme mali v podstate, môžeme aj hneď povedať, že časté otázky od známych boli, že ako si kúpiť lístok, kde si kúpiť lístok a tak ďalej. Normálne prídete do metra, ako v Prahe, hej. Je tam informacione, idete tam, poviete, že chcete celodenný lístok. Celodenný sa oplatí najviac, lebo za 7 eur v podstate máte na všetky dopravné prostriedky, vrátane metra a vozíte sa 24 hodín. Takže my sme si to takto kúpili. Boli sme tam 2 noci a sedli sme 24-hodinové lístky, aby sme mohli cestovať nielen metrom, ale aj železnicou, trolejbusmi alebo MHDčkou, čiže mestskou hromadnou dopravou. Čo sme v podstate využili len čisto na metro, pretože 24 hodín nie je veľa, to si povedzme, na Rím, pretože sme ani nestihli všetko. A pre nás bolo jednoduchšie cestovať metrom. Ale my sme v podstate si spravili, že pre nás je dôležité ísť na toho pápeža, keď už to je buknuté a keď je to akože zaplatené. A čo stihneme v Ríme, to stihneme. Ale stihli sme toho dosť veľa, by som povedala. V podstate v ten 24-hodinový čas sme dali 25 000 krokov s Ondrejkom, čo bol že neskutočný výkon preňho.
Aj pre mňa osobne. Rím je fakt velikánska metropola, európska a treba ju navštíviť, popozerať. Nestihli sme ani zďaleka to, čo sme chceli ešte navštíviť. Stihli sme len úplne, že zlomok toho. Ešte by som možno povedala, že my sme bývali v podstate 4 kroky od San Pietro baziliky. Do baziliky San Pietro, keď sme prišli, tak sme spravili len tam 7000 krokov. A to ani sa vám nezdá. To je proste, idete a máte otvorené ústa a pozeráte, že wow a wow a wow. Tam sme nakúpili ružančeky a to. A ešte, čo sa týka toho, že vlastne my sme tam boli v roku 2025, v januári, kedy je to vlastne jubilejný rok, kedy sa po 25 rokov otvárajú všetky brány Vatikánu. Čiže sme vlastne vedeli, že získame automaticky úplné odpustky, čo kresťania asi budú vedieť, o čom hovoríme. Tak sme si teda povedali, že už keď sme tu, tak poďme teda na spoveď a poďme teda na príjmanie, alebo aspoň na tú spoveď. Podarilo sa nám, aby nás poľský farár vyspovedal v bazilike. A hneď na to sme absolvovali aj svätú omšu, ktorá sa tam koná každú hodinu. Myslím, že od 9 rána do 14 sa mi zdá, že tam bolo napísané. Čiže v podstate sme absolvovali aj svätú spoveď, aj sväté príjmanie. A musím povedať, že Ondrejko bol že úžasný. Si tam tancoval, sa hýbal do rytmu, keď spievali. Bolo to veľmi milé, lebo je to obrovský kostol, rozlieha sa to tam všade, hej, akože kostol, však bazilika je to, ale bol to neskutočný zážitok tam byť na tej omši, aj celkovo, keď sme išli vlastne na to príjmanie, tak som chcela, aby dostal aspoň požehnanie Ondrejko. Tak ten kňaz akože nevedel, že prečo mu držím prst na ústach, kresťania budú vedieť, o čom hovorím, vlastne, že ukazujete, že nesmie dostať hostiu. Tak pozeral na mňa, že nevie a niečo povedal po taliansky, tak mu vravím, že English. Tak sa spýtal, že či chcem požehnanie, hovorím, že áno. No a v tom Ondrejku sa ozval tým svojim akože typickým zvukom a on pochopil, že je v podstate ZTP. No a pohľadkal ho po tvári. A mňa to úplne tak dojalo, lebo bolo to také, hej, že nebol ako slovenský otec kňaz, keď je tu nejaký, že je to také iné, hej. A keď sme odchádzali vlastne, tak Ondrejko mu chcel dať cerus, tak mu ten kňaz akože sa usmial, dal mu aj cerus tam a ešte raz ho pohľadil a keď odchádzal potom z omše, tak sa otočil na Ondrejka a ešte mu zakýval, že čau, čau, hej, že bolo to veľmi milé. Ondrejko celú hodinu v podstate veľmi pekne vydržal tú omšu. Na to, že sme ešte potom vlastne chodili toľko aj tým metrom, aj na to metro nám chvíľu trvalo sa dostať aj. V ten deň vlastne sme zvládli vidieť San Pietro, baziliku, išli sme Foro Romanum, potom sme išli kam? Colosseum a navštívili sme aj Fontanu di Trevi. Asi najhoršie zaľudnené bola tá Fontana di Trevi. Medzi tým sme si museli niekde dávať pauzy, takže samozrejme Mekač, Burger King, vďačne a potom ešte sme zvládli aj reštauráciu krásnu, kde boli naozaj veľmi milí aj akože vraví sa o Talianoch, že neznášajú, keď vymýšľate alebo že si dáte na pizzu ketchup alebo ananás. My sme stretli takých, že bez problémov Ondrejkovi uvarili čistú ryžu s kuracím mäsom na prírodnej omáčke. Neprekorenenú, nič tam iné nedali, bez problémov. Ešte nám aj priniesli zadarmo limoncello. Jemu chceli dať zadarmo džusík, ale sme im vraveli, že on pije iba čistú vodu. Akože ozaj, čo sa týka gastra, myslím si, že nikde tak extrémne nebol problém. Akurát možno v tom Ríme, keď sme boli v jednej reštike dole, tak tam tá pizza bola fakt, že hodený plátok šunky na kečupe mi to pripadalo. Podľa mňa to ani nebolo bezlepkové, nebolo to moc dobre. A nechceli sme to vyhodiť, tak sme to venovali bezdomovkyni jednej, ktorá sa potešila, hneď si to spapala, takže určite sa to nevyhodilo aspoň. Ešte čo sme nepovedali je, že bazilika bola úplne bez poplatkov, tam sa vôbec neplatí, čiže tam chodíte normálne aj ako turisti zdarma, bez toho ZTP. Fontána takisto, tam nič sa neplatí.
Foro Romanum nevieme, lebo to už sme prišli, už bolo zatvorené, dalo sa pozrieť len v podstate z vrchu, čiže tam sme sa len odfotili pri tom a Koloseum sme tiež nestihli, lebo to už bolo pol hodiny zatvorené, keď sme došli. Ale Koloseum sa určite platí a verím tomu, že aj ZTP má zadarmo 100%, lebo to je akože štátna alebo mestská pamiatka. Ja ako nadšenec histórie mňa veľmi fascinuje Rím a jeho pamiatky. Naša cesta určite nebola posledná, ktorú sme absolvovali v Ríme a vrátime sa tam samozrejme na trošku dlhší čas, aby sme dokázali navštíviť viac týchto pamiatok. Za tie 2 dni sme určite nestihli všetko, čo by sme mohli vidieť. Určite odporúčame všetkým a kľudne, aj keby ste mali hociako zdravotne znevýhodnené deti, s hociakou chorobou. Doporučujeme navštíviť Rím, až sa odhodláte cestovať. Celkovo ani nemusí to byť Rím, ale celkovo naozaj dajte tým deťom šancu, veľmi vás prekvapia. Nás Ondrejko prekvapil aj na tom ubytovaní, ako sme spomínali, sme mali veľmi zlé ubytovanie a dokonca tam nebolo ani Wi-Fi, čiže bol problém trošku s tabletom, ale pomrnčal asi pol hoďky a zvykol si, že proste Wi-Fi nemá, hotovo. Takže veľa vecí nás veľmi milo prekvapilo, niektoré veci nás sklamali trošku, ale celkovo, keď to vezmem takto, som veľmi vďačná, že sme tam boli, celú tú Sicíliu, či Rím, či pápeža vidieť a to všetko. Sú to neskutočné zážitky, ktoré vám nikto nikdy nevezme a sú to peniaze, ktoré síce miniete, ale máte ich stále. Za tie peniaze dostanete strašne veľa, lebo zážitky vám nikto už nikdy nevezme. To si jak dobre povedala. Čaja. Chceli by sme sa vám obaja veľmi pekne poďakovať, že počúvate tieto naše žvasty. Určite budeme radi, ak máte nejaké dotazy, alebo tak kľudne napíšte na náš mail nevyautujautistu@gmail.com alebo na sociálnych sieťach, alebo na stránku www.nevyautujautistu.sk. Ďakujeme. Tak čaute. Čaute.